Ďakujeme veľmi pekne, pekné dobré ráno. Ešte raz dnes máme prvý školský deň a práve preto sme sa išli pozrieť na jednu školu a ideme sa pozrieť za Kikou. Príjemné dobré ráno, tak ja môžem práve v tejto chvíli už definitívne potvrdiť, že sa nám začal nový školský rok. My sa práve teraz nachádzame v triede, kde prišli naši prváčikovia a snáď mi dovolí pani učiteľka Alenka Hrbata. Ospravedlňujeme sa aj rodičom za takéto vyrušenie. Áno, sme v Teleráne práve teraz v živom vstupe. Pani učiteľka, skúste nám povedať, čo sa teraz deje. Je tu veľmi veľa roztomilých, krásnych prváčikov, ale aj rodičov. No teraz sme sa vlastne zvítali, musíme sa trošku oboznámiť s triedou, so školou, predstavím sa ja detičkám a za chvíľku sa budú predstavovať oni mne, aby som ja poznala, aké deti mi zajtra prídu do školy, či trafili. Tak. Alenka, ja keď sa teraz pozerám na deti aj na rodičov, ruku na srdce, rodičia, kto má väčší stres? Deti alebo rodičia z tohto prvého dňa a nástupu do školy? Ja vidím, že rodičia prikyvujú, že áno. Ako je to? No väčšinou rodičia majú trošku také obavy, že čo to v tej škole bude, ako toto bude vyzerať, ale myslím si, že sa nemusia obávať, lebo deti sú šikovné, zdatné a ak ich naučíme mať školu radi, tak pôjde všetko ľahko. Naučiť mať školu radi, tak to je asi to najdôležitejšie. Alenka, čo teraz bude čakať na týchto našich prváčikov? Určite budú mať aj zmenu režimu, ktorá zasiahne aj rodičov, aby sa prispôsobili, že dieťa ide do školy, ide sa učiť, ale aj títo naši krásni prváčikovia, už sa im trochu život zmení. No, zmení sa im dosť. Už to nebude len o tom, že musím prísť do škôlky a budem sa hrať, ale určite aj o tom, že budeme sa trošku učiť, i keď teda zo začiatku to býva vždy tak pomaličky začíname, aby nebolo také naraz rýchlo všetkého moc, aby sa toho neprejedli. Alenka, ďakujem zatiaľ veľmi pekne. Ja vás nebudem dlhšie vyrušovať, lebo vidím, že aj rodičia sa určite budú ponáhľať do práce. Decká, super ste to zvládli, boli ste v živom vstupe, boli ste super. A ja si teraz ešte prejdem k pani riaditeľke. Pani riaditeľka, dobré ráno. Dobré ráno. Pani riaditeľka, povedzte mi, na niektorých školách to prebieha tak, že vlastne keď je ten prvý školský deň, tak sa všetci žiaci zídu a všetci sa spoločne privítajú. Vy ste ale taká výnimočná, taká iná škola. No my nie sme bežná škola, sme mega škola. Mali sme v minulom školskom roku 1200 žiakov, máme najrôznejšie programy vzdelávacie pre deti alebo žiakov od 6 rokov až do maturity. Takže aj to je dôvod, prečo my celá škola slávnostne neotvárame spoločne. Ale máte to takto po triedách rozdelené. Pani riaditeľka, povedzte mi, čo teraz vlastne bude čakať na všetkých žiakov? Skutočne už zajtra začne taký ten tvrdý režim a budú sa musieť všetci začať učiť? Áno, dnes máme slávnostné otvorenie po triedách a od zajtra máme ešte nie celkom trvalý, ale temer trvalý, ale proste rozvrh pre každú triedu. Trošku ten nábeh bude pomalší, lebo najprv začneme triednickými hodinami. Pani riaditeľka, ďakujem vám zatiaľ veľmi pekne a mne neostáva na záver nič povedať, že len na celom Slovensku máme až 60 000 takýchto roztomilých prváčikov, tak pevne verím, že budem hovoriť aj za vás, keď poviem, že takto veľmi vám všetkým držíme palce. Krásne ráno, ahojte. Ďakujeme veľmi pekne. A vieš čo, aj my držíme. Aj my držíme peste, tak. Vrelo si spomíname na to, aké to bolo, keď sme my išli prvýkrát do školy a mám taký pocit, že Lenka taktiež. Áno, dobré ráno. Veľmi intenzívne spomína. Ahoj ešte raz. Ako to vyzeralo?